Pohotovosť pre deti a dorast na poliklinike na Starohajskej ulici v Trnave funguje podľa nových ordinačných hodín. V pondelok až piatok je dostupná od 16. do 20. a cez víkendy a sviatky od 8. do 20. Pondelok 22. júla od 9. do 14.30 nebude elektrina na Malženickej ceste číslo 20/BL a 20/VE. Hasičský a záchranný zbor v Trnavskom kraji zasahoval počas víkendu pre nepriaznivé počasie 31 krát, z toho 9 krát v Trnave. Odstraňovali spadnuté stromy, otrhnuté plechy a časti striech z elektrických vedení, ciest či aut.